Víta vás Baštrnk. Keď Feničania vynašli peniaze, možno ešte sami netušili, aký dar, nedar priniesli tomuto svetu. Koľko dobra a hlavne koľko zla peniažky spôsobia. Minimálne však môžeme peniazom ďakovať za to, že sú, pretože nebyť peňazí, o čom by písal taký majster, ako je Molière. Nech sa páči, lakomec. Kde bolo, tam bolo, bol jeden lakomec. Volal sa Harpagon, vdovec a ľadovec. Srdce mal studené, miloval len prachy, o ne sa obával, o prachy mal strachy. Peniaze požičal, lenže za úroky. Na všetkých okolo brutálne nároky. Sluhovia schudnutí, kone celkom na dne, o každom myslel si, že mu prachy kradne. V obavách z krádeže peniaze zakope. Tam budú v bezpečí, pod zemou pokope. Ten by sa zadrhol aj za pol haliera. Víta vás lakomec, príbeh od Moliéra. Žgrloš mal dve deti, dve dospelé decká. Museli sa veľmi hanbiť za otecka. Oni staré šaty, on si plnil vrecka. Aj dom vybývaný, jak staničné vécka. Syn sa volá Kleant, Eliza je dcérou. Harpagon im starcov zvolí za partnerov. Ty si vezmeš vdovu, vek aj konto značné. Manželstvo je krásne, keď je kalkulačné. A tebe, Eliza, objavil som pána. Volajú ho Anselm, kobra zazobaná. A ja sa ožením, Mariana sa volá. Mladá, ale socka, no, že jaká smola. Žere len maličko, šperky je netreba. Čo nedá na vene, ušetrí spotreba. Kleanta mozgová mŕtvica ofúkne. Už dávno kúkal sa Mariane na sukne. Rozmýšľal o nej už dlho, jak o žene. Ujdem s ňou do sveta, keď prachy zoženiem. Elizu takisto vystrelo vo dverách. Už dlho miluje lokaja Valéra. Valér vie dobre, čo na pána zaberá. So všetkým súhlasiť, trochu sa povtierať. Harpagon Kubovi navariť nakáže, na párty, na ktorej Marianu ukáže. Navárte lacnejšie, radšej menej chodov, v prvom rade hosti nalievajte vodou. Vo všetkom pomáha tlčhuba Frozína. V klamstvách a líškaní výkonná mašina. Presvedčí lakomca, že ho mladá lúbi. Sexy je plešina, chybajúce zuby. Pri prvom stretnutí Marianu vystre. Starý má optiky, jak popolník v Bystre. Infarktík kvalitný skoro ju porantá, srdce sa utrhne, keď zbadá Kleanta. Kleant si cez sluhu vybaví pôžičku. Úrok je štvrtina. To je dosť trošičku. To jaký úžerník takto chce požičať? Stopa ho privedie pred jeho rodiča. Kleant sa vytočí, brutálna hádka, strhne sa z názorov syna a tatka. Napokon synáčka vyhodí z domu von. Ja ľudom neverím, verím len peniazom. V tom sluha vzrušený odchytí Kleanta, jak decko, keď nájde v kinderku trabanta. V záhrade vykopal truhličku peňazí. Keď starý zistí to, skoro ho porazí. Harpagon zahrabe, z uší, z nosa para. Celý svet zatknite, rýchlo komisára. Peňažky milené, vraťte sa, kdeže ste? Bez vás žiť nebudem, radšej ma obeste. Keď dcére Elize predstaví manžela, starého Anselma, tá si to neželá. Prezradia s Valérom srdcové zámery a Harpagon vníma len sociálne pomery. Nie som žiadna socka, ohradí sa Valér. A ja som mal ocka a stal sa nám malér. Slávny rod Albursi, mali sme nehodu. Fotrovcov zo segrou loď stiahla pod vodu. Anselm zvolá, synu! Slzy letia z očí. Šťastie malo slinu, vtedy pribej v oči. Škoda segry s mamkou, to je ťažká rana. Vítaj, brácho, tatko, zvískne Mariana.
tom Kleant vo dverách, v náručí truhlička, veselo vidiera žgrloša tatíčka. Vrátim ti obal aj s obsahom šporkasky, pokiaľ nám prestaneš starať sa do lásky. Anselm hneď vyhlási, že decká ožení. Harpagon s úsmevom širokým koženým, šťastný, že na svadby neminie ani cent. Tak končí Molierov lakomec. Fun. The end.